Dnes som išla v električke a bola to radosť pozorovať jedného malého blondiavého chlapčeka, ako rozveselil svojou žiarivou energiou priestor okolo seba. Bola to radosť pozorovať to, ako sa šíri radosť. A najlepší šíritelia poslovia radosti sú deti. Všade tam, kam prídu, tak rozveselia priestor. Prinesú svoju veselú, trblietavú, žiarivú energiu a rozprúdia tie hmly, ktoré si dospelí vytvárajú. Doslova také malé chodiace slniečka. A dnes tam bol malý blondiavý chlapček, ktorý bol zvedavý. Ako inak. A veľmi ho zaujímalo, kto sedí za ním. Tak sa postavil na sedadlo a pokúkoval, kto je za ním. A za ním sedel jeden pán, ktorý sa podľa mňa už veľmi dlho neusmial, ako to tak býva. Keď cestujeme v dopravných prostriedkoch, tak častokrát my dospelí máme taký nezúčastnený výraz tváre. Ako keby z nás niekto vysal život. Častokrát, keď cestujeme z práce domov, tak to tak býva. Bude to taký pohľad, že všetci pozerajú do telefónu alebo pozerajú nezúčastnene niekam von, ale v tých očiach ako keby nebol život. Častokrát to tak býva. Nuž a dnes to nebolo inak. A takýto nejaký pán tam sedel za týmto malým žiarivým chlapčekom. No a ten chlapček ako sa začal mrviť a tak nejak šťuchať do toho pána, tak z toho prísneho pána sa odrazu stal usmiatý muž, ktorý sa premenil z čista jasna. Začal prstom kresliť obrázky na zahmlenom okne. Chlapček z toho mal takú radosť. Nevedel sa toho nabažiť. Obaja z toho mali dobrý pocit. Chlapček bol rád, že niekto ho tam zabáva. A ten muž bol tiež určite rád, že mohol prísť do styku s takým malým stvoreníčkom, ktoré šíri radosť bezprostredne. Tomu pánovi sa zmenila nálada. Nech mal akýkoľvek deň v ten deň,
tak pravdepodobne sa mu bude lepšie zaspávať. Je to čarovné. To, ako sa dokážeme navzájom ovplyvňovať. Ako si dokážeme navzájom rozveseľovať duše. Pokiaľ máme čistú energiu, tak ako malé deti, pokiaľ do toho nedávame svoje predsudky, svoje štíty, svoje moralizačné presvedčenia, názory a postoje. Ale pokiaľ do toho ideme s čistým, otvoreným srdcom, tak ako malé deti, tak je to doslova magické pozorovať, čo z toho môže vzniknúť, ako sa tá energia potom rozprúdi a ako sa potom vieme navzájom posúvať ďalej. V jednej pesničke sa spieva, že my všetci sme takí akísi anjeli, ktorí majú iba jedno krídlo a preto sa potrebujeme navzájom nie sťahovať k zemi, ale zdvíhať k oblakom. Zdvíhať a tešiť sa jeden z druhého. Usmiať sa jeden na druhého. Rozveseliť jeden druhému deň. A samozrejme, že nie vždy to bude na mieste správať sa takto veselo, bezprostredne. A malé deti ešte nevedia rozlišovať, kedy áno, kedy nie. A preto sú to také magické, čarovné malé svetlúšky, ktoré svietia vo dne v noci. Áno, ale tie malé deti nám pripomínajú, že tú schopnosť šíriť okolo seba radosť môžeme rozvíjať kedykoľvek to bude možné a vhodné. A tých príležitostí nie je málo, je ich mnoho. Našťastie tu sú tieto malé bytosti, ktoré nám to budú neustále pripomínať. Našťastie. A vôbec to nemusia byť iba naše vlastné deti. Akékoľvek dieťa je pozemským učiteľom radosti. Je pripomienkou, že v tomto svete úsmev nič nestojí. Že byť veselý je naša voľba. Naša voľba. Aby sme žili hravo. Žili v ľahkosti. Naša voľba je, aby sme žili bez vrásky na čele. Bez trápenia sa, utápania sa, zaciklenia sa v tých istých problémoch minulosti. Je to naša voľba, aby sme si uvedomili tú našu schopnosť žiť v ľahkosti a v radosti. Tie malé bytostky
nás to učia a vždy budú učiť. Pretože oni na to ešte nezabudli. Na to, ako má chutiť život. Učme sa od nich. Neučme ich toľko. My si všetci myslíme, ako musíme deti učiť, vzdelávať, formovať, spracovať do istej podoby. Avšak oni sú naši učitelia. Veď sa na nich len pozrime. Naozaj šíria radosť všade tam, kam prídu. Nech sme viac ako oni. Nech sme tiež chodiacou radosťou a ľahkosťou. Učme sa od seba navzájom. Pomáhajme si rásť. Buďme viac ako tie malé detičky, ktoré sú naozaj našimi pozemskými učiteľmi radosti.